Docela stres, ale pohoda, ja to zmáknem. Som zvyknutý. Pripravoval som sa, no. Počúval som hlavne svoje texty, co si dobre nepamätám. Tak, pripravoval som sa každý deň 5 hodín. Dával som si ten metronóm aj pomaly, aj rýchly. Akože neviem, čo sa nám dá, ale proste to je o zvyku. Hello. Čo, chlapce? Tak čo, bráško, jak sa máš? Bratranec, rád ťa vidím. Celkom fajn. Všetko OK? Áno. Ty čo? Pomaličky. Ja. Ješ. Takže Pali, Harry, to, čo sem ti spraviť staví. Si známy, starý, zbavý, alebo odkat. Podkat, alebo na podklad, alebo otrat, alebo odkat. Tu bolo všetko? První kolo. Okay, ale nech začne Pali Harry teraz. No pod. Ty žebrák. Potkaj, skurvený vyjebaný. Ty skurvená ružinovská pičovina, čo sa došla prepikovať, ty kokoj. Čo sa nehal pokerovať, jak nejaká malá štetka, jak tvoja skurvená pojebaná matka, čo fajčila všetkých cigáňov vonku, ale ešte chcela aj mňa, som jej najebal v tej skurvenej kurve, lebo pozri sa, akého debila spravila. Malý kokot, malý mozog, malá hlava k debilkou. Maťa piči aj tú tvoju blavu a ja mám piči, akú dávaš na mňa tady kávu. Jak ti je vlastne Lukariko, jak ti je a Maťa v piči. Môžeš tady sa vyžírať, ale Maťa v piči.